Takže krásny dobrý večer ľudia a troška ma už vlastne tento, ako sa vám vlastne volá, tento Matovič. Keď chodíš po tých diskusiach, Igor Matovič, a hovoríš, že ľudia nemôžu komentovať, hej. takže tu máš prvý dôkaz, je to živý vstup, hej, som na jeho stránke, hej. A myslím, že má to hlavu aj petu, rozpráva to všetko za seba. Takže ja mám taký odkaz pre jeho ITčkárov, alebo neviem, či to si on spravuje. Používateľ Matovič odmedil, to môže e, komentovať tento príspevok. Hej. Takže je to na hambu. Hej. Niečo tvrdiť, niečo druhé robí. To je to isté, hej. to je zase pred hodinou, zase to isté. Kto môže komentovať, kto nemôže komentovať, to je hamba. Hej. To vám hovorím hamba. Hej. Keď si zoberiete e, veci, ktoré ja robím, a to je jedno, každý príspevok on povie, je voľná diskusia, no bohužiaľ, komentovať sa nedá o ňo. Používateľ bla bla bla, vysielal rozhodol použiť toto, tieto nastavenia hej, a už ma to nebaví. E, ísť, nech vyhra voľby, ma to mne to absolútne jedno je, ľudia. Nech vyhrá voľby, ja, jak som mi... povedal, Fico, mne to absolútne jedno ja, je. Takže je. je. jednu vec sa už ľudia naučte, že je. tieto klam sa musia prestať, lebo to je, sa je. mi nepáči. I a vystupovať. Ja za chvíľu odletám, ja si ho aj tak dosť nemá. Takže toto bude dôka, že jedna vec je e, využiť ľudí, použiť hej. a i a postaviť sa niekde, alebo aj jeho šipoč povie, že my blokujeme tých, že sa vulgárne vyjadrujú alebo vulgárne píšu komenty. Ja im ukážem Matovi, že som písal vulgárne alebo nejaký koment a za čo ma blokol. Hej. To je to. Je to to neprejde mu. A verte mu, keď ja sa dostanem na to jeho stretnutie, kde tieto zase žvásy bude rozprávať, to bude šuviks, To bude šuvik žuvačka. No, alebo... A ďalšiu vám dve vec ukážem, to není o tom, hej. Ja dávam tvrdé komentáre na smer, hej. Ohľadom Blahu, kde je kritizoval, že Cigáni, Erika, bla, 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 hej. Tvrdé odkazy mu dám, hej. Čakajte, nájdeme si Blahu rýchlejšie, vydržšie, Čakajte, kde je Blaha. Hmm. Okay. Aj, ja kde je blaha? Kde to je? Čakajte. Aha, tu je blaha, hej. Pozrite. Tu máte blahu. Na, sme na stránke Smeru, hej. Môj komentár je tu. Blaha je blaha, hej. On vlastne hovoril, ja som tam dal vlastná matka 54. Môžem tu komentovať. V živote ma neblokne, hej. A verte tomu tvrdá argumentácia ide. He? To je originál stránka Smeru. Originál stránka Smeru. Sme na stránke Smeru. Môžem kritizovať, e, písať. Nikdy v živote ma neblokli. He? To je jedna vec. Počkajte, teraz vám dám zase. Najdem si, kde je Robert Fica. Nemo, počkajte. Robert Robert Fico. Hej. hej. Takže zase kliknem si na Roberta Fica. Tam takisto idem komentár, hej. nebudem hľadať, hej, kde. Pozrite, zase môžem komentovať, ja neviem, vám to ukážem. Tam, tam, a, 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 hej, tak nepošlem mu a, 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 a. lebo je to bude smiešné, hej. Ale verte, teraz nebudem hľadať komentáre, ktorý chcete, hej. Hej. môžem ísť. Priamo na Robertovej Ficovej stránke môžeme. Ale ako náhle si dáte Igor Matovič, tak, teraz robí svoje živé vysielanie, používateľ Igor Matovič obmedzil, kto môže tento príspevok komentovať. Takže je to hops cez šiaru. Takže o čom sú tie debaty pán Matovič? O čom? Necháte tam, prídu tam vám ľudia na tie, čo robíte, tieto po Slovensku, že <laughs> debata voľná, každý sa môže vyjadriť, ale teda Horváth sa nemôže vyjadriť. Všetci sa môžete vyjadriť, dezidar Horváth sa nemôže vyjadriť. Tak potom, kde je to vlastne späje to? Kde je tá demokracia? Blokujete ľudí, obmedzujete ľudí, ale zase, to sú jeho itečkári, to sú jeho poskokovia. Jedna vec, ktorú som si všimol uh, no som pozeral aj záznam, kde Je jeden konkrétny pán vystúpil a povedal, máte tam politikov okolo seba, alebo poslancov, hej, ktorí nerobia nič, aj keď sa im ľudia ozvú, on povie, konkrétne povedzte mi meno. Tak ja vám dám konkrétne meno, lebo ste len obyčajný poslavenie, Zidor Matovič. Vy konkrétne, keby som vám niečo napísal, tak dostane to vás ITčka, kto vám spravuje stránku. A v živote tá správa sa k vám nedostane. Keď som povedal, dajte mi číslo na vás, nech vám volám. To nie je preto, že potrebujem vaše číslo nie. Vaše čísla absolútne nefungujú. Či na zámočníckej vám nefungujú čísla? Hej. Na maili neodpovedáte, to je ďalšia vec. A na stránke OLANO, hej, na vašej domácej stránke OLANO, hej, na vašej stránke OLANO, ktorú máte, to ešte tak rýchlo zrobím. Hej, Nie. Takže prejdeme si na ich, hej. takže to sleduje. Sledujem všetky stránky, ľudí viadne, tak tu máme, hej. Tu môžem ísť e, vlastne, tu môžem komentovať, hej. tu môžem dať a, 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 Hej, dáme si a, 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 a ej, tu môžem ísť, ej. Takže na osobný profil Matoviča nemôžem ísť, hej. Tak to dáme, a tu môžem komentovať. Tu máte nejaké číslo, hej, ktoré absolútne nefunguje, hej. Na zámočníckej to isté. Takže asi len tí vybraní ľudia. Preto hovorím, rýchlejšie zoženete číslo na Fica, ej. Rýchlejšie zoženete číslo na Roberta Fica, ako na Matoviča, hej. A tieto debaty voľné, ja neviem pre koho sú. Ja vám to hovorím rovno. Ale tu už ja nebudem riešiť. Ja som povedal ešte, tento rok to potiahnem, alebo tieto voľby a potom, ako sa povie, a derči, ľudia, ste nepoučiteľní a môžete ma, ako ja povedia, že, že ma pridávajú, ja neviem, kde, asociálnom cigánom, rómom, áno, slovom, slovákom pôvodom romsky, to absolútne nech vás nezaujíma, takisto som Slovak, jak vy, mám tam doklady, mám papiere, všetko mám v pôvode, ej? A už pre mňa tieto témy už začínajú byť cez čiaru, môj drobno, Takže to je môj odkaz. Fúr je tam, samozrejme, ja sa teším, kedy stretnem už konečne Igora Matoviča z očí v oči, hej, a sa opýtam tie témy, hej, ešte predtým, keď ešte bol minister a sme sa stretli na holokauste, povedal, že téma, ktorú mu dávam teraz, alebo otázky, nie je v tomto prípade, tak mu to pripomeniem. Uvidíme, či pôjde do tej diskusie, ja o verejne vyzývam do diskusie, a ako chce všetkému tomu zabrániť. A mňa nezajíma, ako som povedal, Fico, alebo Matovič, Olano Smer, mňa nezajíma. Ja som človek, ja som občan, ako iní druhí ľudia, a čo vy si narobíte politici, to je vaša vec. Keď budem kandidovať do nejakej politickej strany, aj to, keď čo vy máte medzi sebou, vy politici, doriešte si to sami. Aby sme sa pochopili. To nie je o tom. To oni, čo majú medzi sebou. Takisto som dneska pozeral plačovku FICA. Tam, čo rozpráva Robert e, stov som po, pozeral, kde púšťal tie náhradky, hej. to je zase, je o vás ľudia, čo si vyberete, to budete mať. Hej. to je vaše rozhodnutie, ako vždy hovorím, ale už ma to nebaví, hej, že títo ITčkári, ktoré ani nevie vôbec, nevie, verte tomu, alebo týchto poradcov, či to má prezidentka Čaputová, aj z radov Rómov, ktorí sú ich asistenti, či na ministerstve. Potom ste videli článok STV, som to takisto dala, že rómske deti, ako sa segreáčne, sa nedostávajú do školstva, peniaze sa strácajú. Toto nie je jednotlivé, to je 33 rokov politikov a to je kolektívna vina lebo politici, jak ja vždycky hovorím, keby sa vyriešil, ja neviem, romský problém, alebo osadníci, občania Slovenska, romským pôvodom, takže nemohli by brať peniaze, nemohli by si šafáriť, nemohli by robiť. To je zase jedna vec, odmietajú starostovia z majority, aby nevykonali potrebné, jak sa povie, infraštruktúra, potreba, čo je dôležitá, ne? No zmizol by ten rasizmus, lebo ľudia by vedeli medzi sebou žiť, lenže tam to je už vrite. Tam je to vrite medzi ľudí, medzi majoritu. A ten rasizmus už je tam nastavený na dennej báze. Ej? Už to, u, sa povie, alebo tlačia to do svojich detí. Ej? To udávajú do svojich detí a bohužiaľ deti to, sa povie, nasiakne. A už to zase, zase ďalšie pokolenie to dá na svoje deti. Takže na box a ľudia, majte sa a dávajte na seba pozor. To je odkaz pre Matoviča. Takže, ak sa povie, debata voľná a každý môže komentovať na môj Livestream. tak som vám to ukázal, že len vybraní ľudia môžu komentovať, komu on po povolí. Koho bloknú, tak toho bloknú. A otázky alebo odpovedie za šipovša, tak to ak vám dám, nepísal som vám vulgárne, nikdy to nepíšem. Hej. Ale to, že som dal tam pár komentov, konkrétne jednému človeku, hej, e, ak som som odpovedal, tak to sa im nepáčilo, že ľudia sa začali ku mne prikláňať, lebo poznajú ma, predsa ma poznajú, tak museli vymazať ten komentár a bloknúť to. Takže majte sa pekne a zdravím Matoviča, ring voľný.